lyžovky sú dorosti. Ne? Ja aj cvičím. No a ja necvičím a naraz. Ale bude veľa dôvod. Ja som veľa cvičila, aj zochodila BHB tak, ako ich trénujem. A proste ich napríklad som vybrala. Ale robila. Tak nebude raz. Tak ja som môžem dať už to asi jedno. No to vôbec nie je jedno. Akože keby máš veľké brúcho, tak si to nie bez rúk. Ja aj tak... Super. Zdravuje!